Dobre, takže predstavená som bola. Ja sa venujem fyzioterapii od roku 2013. Mám ukončené vzdelanie so špecializáciou v športe a telovýchove. A druhú špecializáciu mám v urogynekológii. To znamená teda, že venujem sa prevažne rehabilitácii žien v rôznych vekových kategóriách. My fyzioterapeuti, iba že by nie. Dobre. A pre nás fyzioterapeutov, možno vy máte svojich fyzioterapeutov alebo poznáte, tak pre nás je beh veľmi komplikovaný pohyb, pretože ako môžete na tom obrázku vidieť, alebo ste videli, tak týka sa všetkých kĺbov nášho tela. Je tam veľa fyzikálnych premenných, ktoré my vnímame a riešime a o ktorých by sa dalo dlhšie rozprávať. Ale my sa dneska zameriame len na spodnú časť nohy a to na chodidlo. A to z dôvodu toho, že sme tu preto, aby sme sa bavili teda o ženských témach a z pohľadu urogynekologickej fyzioterapie. Funkčnosť chodidla má priame prepojenie, a teda priamy vplyv aj na prácu svalov pánového dna. Na tomto obrázku si môžete všimnúť, ako vyzerá, alebo ako by mal vyzerať krok, ktorý je správne prevedený, čiže začínam na päte a končím na špičke. Z pohľadu pánvového dna a funkcie svalov pánvového dna ja potrebujem mať funkčné prsty na nohách a funkčnú prednú časť chodidla, pretože vtedy, keď ja idem dobre do toho kroku, keď sa odrážam, tak vtedy sa mi zapájajú svaly, ktoré sú na prednej strane môjho tela, taká predná svalová slučka a takisto používam a vtedy aj svaly pánvového dna sú aktívne zapojené. Čiže hlboký stabilizačný systém, alebo core, alebo pevné brúško, o ktoré sa mnohé snažíme, je tvorený nielen brušnými svalmi, ktoré sú vo viacerých vrstvách, teda nie je to len priamy brušný sval, šípne brušné svaly, ale brúško je tvorené viacerými vrstvami, aj tými, ktoré my nevidíme, a tie sú mnohokrát dôležitejšie ako tie vonkajšie. Máme tu znázornenú aj bránicu. To je obrázok, ktorý je oproti dievčine. Branica je hlavný dýchací sval, ktorý je uložený v dolných rebrách a teda ako hlavný dýchací sval nám vytvára vnútrobrušný tlak smerom do brúška. Ten kooperuje so svalmi pánvového dna, s brúškom a so svalmi chrbtice. Svaly pánvového dna tu nám uzatvárajú trup, nachádzajú sa v oblasti našej panvy, sú tiež uložené v 3 svalových vrstvách, čiže nie je to len to, čo vidíme, ale sú to aj hlbšie vrstvy, ktoré sú pre nás o mnoho dôležitejšie. K tomu sa dostaneme ďalej. Čo sa týka bránice a dýchania pri behu, to je tiež jedna veľká téma, ktorú si dnes nestihneme prejsť. A z môjho pohľadu fyzioterapeutky na taký prvý kontakt je pre mňa dôležité vidieť, ako žena používa svoj hrudník, ako aj sem prídeme. Toto máme video, ktoré sa dá spustiť. Dobre, tuto máme video, neviem, či sa nám ho podarí pustiť. Ale tak buďme radi, aspoň za obrázky. Malo to byť znázornené, akom rozsahu sa dokáže náš hrudník hýbať a niečo vlastne, čo je pre mňa ako fyzioterapeutku dôležité, čo som chcela teda ukázať a čo si všímam pri vyšetrení, nakoľko v tých dolných rebrách rozsah pohybu máme, nakoľko teda tá branica ako hlavný dýchací sval funguje. Ona môže byť totiž oslabená alebo zatuhnutá ako ostatné svaly v našom tele. Častokrát u žien po pôrode zostane branica vytlačená smerom hore, stiahnutá, že tam pracujeme potom na uvoľnení. Hovorím to preto, lebo keď žena po pôrode alebo aj v iných životných fázach sa rozhodne behať, tak je dobré pozrieť sa na to, že vôbec ako tento hlavný dýchací sval funguje, v akom je napätí, či ho netreba nejakým spôsobom uvoľniť alebo opačne stimulovať. A to teda súvisí aj s prácou hrudníka.
Horná modrá krivka, to je bránica. Máme tu bočný pohľad z boku. Ženy, povedzme. Zo spodu modrá krivka sú svaly pánvového dna. Tu nám máme znázornené, ako to u nás vyzerá, ako by to malo prebiehať pri dýchaní. Čiže pri nádychu idú svaly pánvového dna s bránicou spolu dole a pri výdychu smerom hore. Bez toho, aby som ich vedome zapájala. Dá sa to aj nacítiť, keď som relaxovaná, keď som v pohode, tak skúste si všimnúť pri nádychu, či cítite váš dých, že dojde až smerom dole, svaly pánvového dna sa povolia a pri výdychu sa jemnúčko zapoja. Pri cvičení Kegelových cvikoch pracujeme s týmto princípom, čiže pri výdychu ja svaly aktivujem a pri nádychu relaxujem. Máme znázornenú situáciu, kedy žena tehotná, môžete si všimnúť, ako sa nám tie krivky hýbu postupne s rastúcim brúškom a babetkom a v každom tom danom trimestri je obmedzená teda činnosť nielen bránice, ale aj svalov pánvového dna. A je dobre teda si to uvedomiť, prípadne pripraviť sa na tehotenstvo, takisto potom po pôrode. Vlastne musíme uvedomiť, že tie svaly pánvového dna, aj tá bránica, boli 9 mesiacov zaťažované a myslíme na to, aby sme ich v dostatočnom čase dokázali dostať späť do aktivity. Čiže čo sa týka behu, vždy je dobré aj po pôrode skontrolovať si, ako som na tom v oblasti pánvového dna, ako sú na tom moje brušné svaly, ako je na tom bránica, či nám takto spolupracujú. Svaly pánvového dna nám teda uzatvárajú trup. Sú uložené v 3 vrstvách. Vonkajšia vrstva sú zvierače. Táto vrstva je najpevnejšia zo všetkých 3 vrstiev. To znamená, že ak by nebola dostatočne pevná, ak by sa nezapájala do pohybu, tak by nám permanentne unikala loď a stolica. Vnútorná vrstva zabezpečuje stabilitu tela, čiže podieľa sa aj na tom, ako stojím, ako fungujú aj moje brušné svaly, dokonca aj ako funguje moje chodidla. Čiže keď ja mám oslabené svaly pánvového dna, alebo ich mám práve preťažené, zatuhnuté, tak to má aj vplyv na moju stabilitu chodidiel a opačne zase. Pokiaľ mám padnuté členky, plochonožie alebo nejaké iné disbalancie v oblasti chodidiel, tak to má zase vplyv na postavenie jednotlivých klbov smerom hore, ale aj na funkciu svalov pánvového dna. Tak ako som na začiatku vravela, pokiaľ ja nezapínam a nezapájam celé to chodidlo do pohybu, tak ovplyvňujem tým aj funkciu vnútorných svalov, nielen klbného systému. Tu si môžete pozrieť pohľad do pánvového dna, do svalu, do pánvy smerom zhora. Vzadu máme chrbticu, hore máme chrbticu a dole máme symfízu. Dobre, môžeme ísť ďalej. Tu máme bočný pohľad. Svaly pánvového dna máme zo spodu, takú líniu pozadu kostičku. A svaly pánvového dna nám robia oporu pre vnútorné orgány malej pánvy. Čiže vidíme vpredu močový mechúr, maternicu a končiaci tráviaci trakt. Ono v podstate vnútorná vrstva svalov pánvového dna je tá dôležitá, je tá, ktorá robí oporu pre tieto vnútorné orgány. Pokiaľ je tá oslabená, tak sa deje to, že môže dojsť k úniku moču alebo k poklesu vnútorných orgánov, takzvanému prolapsu. To si ukážeme ďalej. V situácii, že svaly pánvového dna boli narušené takýmto nástrihom po pôrode alebo natrhnutím, musíme myslieť na to, že teda máme tam už tú jazvičku, ktorá nám svojím spôsobom ovplyvňuje fungovanie celého svalstva znútra, pretože tamto tkanivo je menej funkčné, je viacej zatuhnuté. Takisto na druhej strane, oproti tej jazve, sa zvykne spraviť taký obranný spazmus, pretože tie svaly sa snažia fungovať nejakým spôsobom. A
druhá strana sa im snažiť dopomôcť. Čiže tam väčšinou pri vaginálnom vyšetrení badáme dysbalanciu a znamená to teda pre nás aj to, že vo vnútri svalu pánového dna si môžeme nájsť spazmus alebo trigger point. To sú také tie bolestivé body, ktoré pri masáži môžete cítiť v trapezoch alebo popri chrbtici. Takéto body nám môžu spôsobovať bolesť pri pohlavnom styku a takisto majú teda aj vplyv na to vôbec, ako to svalstvo pánového dna ja zapájam, ako mi funguje. Čiže ak ste tu ženy po pôrode a s niečím podobným ste sa stretli, dá sa s tým krásne pracovať. Niekedy to je na 1-2 terapie, kedy sa body pouvoľňujú a ono to väčšinou potom funguje ďalej. Tu máme trošku už náročnejšiu situáciu, kedy dochádza ku poklesu vnútorných orgánov panvy. Čiže prolaps môžeme mať v oblasti prednej alebo zadnej pošvovej steny. Ženy prichádzajú na terapiu s tým, že majú nepríjemný pocit zo spodu, ako keby mali zaseknutý tampon dolu. Majú ťažkosti s vycikaním sa, v zmysle toho, že prúd moču uniká do jednej strany, alebo je náročnejšie teda vôbec sa vycikať. Takisto je to diskomfort pri pohlavnom styku a celkovo niekedy až pri sedení robí problémy. Prolaps môžeme zaradiť do 3 stupňov. Tento, čo je na obrázku, už je najhorší, taký trojkový, kedy žena vidí, že zo spodu má nejakú takú vydutinku, balónik, niektoré popisujú, keby tam vyliezalo vajíčko von. Že to už je taký vážnejší stav, ktorý je na chirurgické riešenie. Čož dá sa, ale potom je dôležitá rehabilitácia, aby svalstvo pánového dna bolo dostatočne spevňované a aby tá stena bola podporovaná, aby sa neudiala podobná situácia. V prípade jednotkového a dvojkového prolapsu, že poklesu, čo cítim ja vo vnútri, keď si zavádzam tampon napríklad, že už mi tam niečo bráni, tak v týchto prípadoch sa to dá väčšinou cvičením zlepšiť. Navrátiť stav celkom až nie, ale zastabilizovať aspoň do tejto úrovne, tak ako to je. Môžeme ďalej. Tu nám máme mamičku po pôrode, rodila sekciou dvojičky a odvtedy nemám bohužiaľ fotku, ako vyzerá teraz, ale nespoznali by ste ju. Tu nás si môžeme všimnúť, ako to brúško vyzerá. A keď by sme si to porovnali s tým obrázkom, kde sme mali znázornenú tú modrú línajku hore aj dole, spolupráca pánového dna a bránice, tak tu na to určite ešte nefungovalo tak, ako by malo. Čiže v takomto prípade po pôrode by som určite neodporúčala ísť behať, najprv spevniť brušnú stenu, pozrieť sa na svaly pánového dna, nastaviť dýchanie a teda funkciu toho hlbokého stabilizačného systému. Ďalšou situáciou, s ktorou sa stretávame, je diastáza, taká moderná diagnóza. Nie je to až taký veľký strašiak, ako to možno vyzerá niekde na internetoch. S diastázou sa dá krásne pracovať. Máme rôzne typy, ako môžete vidieť v rôznych oblastiach brúška. Častokrát sa diastáza udeje v tehotenstve. Ide o to, že ak mám slabšie šikmé brušné svaly, ak mám preťažený alebo pevnejší priamy brušný sval, pri rastúcom brúšku ja niekde potrebujem, aby to bábätko sa dostávalo a teda uvoľňuje sa ten priamy brušný sval skrz toho, že je vypätejší a skrz toho, že má v strede takúto väzivovú štruktúru, ktorá ako prvá povoluje. Väčšinou po pôrode sa diastáza stiahne, také 2-3 cm.
Pokiaľ zostane 4 cm, tak to už je na zváženie, že čo ďalej s tým. Dá sa aj chirurgicky riešiť, ale 2-3 cm sa dajú pekne vycvičiť. Pokiaľ ja mám väčšiu diastázu a rozhodnem sa behať, tak môžem rátať s tým, že nebudem sa dobre do toho brúška opierať, že mi to nebude dobre fungovať vo vnútri spolu s dýchom a s kooperáciou so svalmi pánového dna. Takže zase, ak by ste mali pocit, že niečo takéto u vás je, sa dáte do záklonu, doma môžete sa pozrieť, či sa vám nerobí striežka v strede brúška. Tak sa skúste poradiť, že či je to OK, alebo v rámci toho behu, či to netreba riešiť. Môžeme ďalej. Takže pokiaľ ja mám diastázu, alebo mám oslabené svaly pánového dna, alebo moja bránica zostala po pôrode zatuhnutá, alebo všeobecne mám vypäté svaly a tá bránica je tušia, tak druhý, tretí, štvrtý obrázok nie je celkom OK. V tomto nám hlboký stabilizačný systém nefunguje tak, ako by sme potrebovali, že niekde nám ten vnútrobrušný tlak uniká, čož môže smerom dole, kedy môže dojsť teda k inkontinencii moču, môže smerom do chrbtice, že bolesti chrbta, bolesti smerom hore v bránici, alebo teda v dolných rebrách. Malo by to byť tak, ako to je na prvom obrázku. Neznamená to však, že máme byť všetci nejak vystretí v jednej priamke, o to nejde. Niekto má väčšiu lordózu, čiže zakrivenie driekovej chrbtice. Neznamená to, že budem ho teraz vyrovnávať len, aby mal bránicu a pánové dno nad sebou. Vždy sa to nastavuje podľa toho, aké máme tie predispozície a biomechaniku pohybu. Tu vidíme horší prípad, kedy teda to nastavenie nie je také, ako by sme potrebovali a vnútrobrušný tlak teda nám uteká do strán. Vždy je to potom individuálne v závislosti od toho, že či mám poskracované svaly chrbta, či mám skrátené svaly pánového dna, či nemám rozsah dýchania taký, aký by som potreboval, tak vždy potom tá bolesť sa nám ukáže na tej mojej achilovej päte, v tej oblasti, ktorú mám najviac oslabenú. Pýtali ste sa na stresovú inkontinenciu. Stresová inkontinencia je zo slovíčka z angličtiny stres, nejako stres psychický, ale stres ako záťaž. To znamená, že pri stresovej inkontinencii, pri záťaži, pri kýchnutí, zakašľaní, zodvihnutí nejakého ťažšieho predmetu môže dojsť k úniku moču. A to teda v prípade, že svaly pánového dna, ako na prvom obrázku, sú oslabené. A to oslabenie neznamená, že sú rozvoľnené, že sú natiahnuté. Teda môže to byť teda aj takýto prípad, ale môže byť aj prípad toho, že sú svaly poskracované, zatuhnuté. Aj vtedy svaly pánového dna sú svojím spôsobom oslabené, nefunkčné. Tým, že vy ste bežkyne, tak myslím si, že vás, dovolím si tvrdiť, vo väčšine prípadov u vás bude ten druhý prípad, že preťažených svalov pánového dna, pokiaľ teda by bol problém s inkontinenciou. Môžete si predstaviť to svalstvo pánového dna ako takú plastelinu. Plastelina, keď je tvrdá, tak sa nedá natiahnuť. Že neviem s ňou modelovať. To nie je dobré pre mňa, pretože ja keď si zakašlem, obkychnem, tak by som potrebovala, že by sa tá plastelína, to svalstvo pánového dna, dvihla hore. Vnútorná vrstva zareaguje a tým pádom ten vnútrobrušný tlak nepreváži nad svalmi pánového dna a nedojde k úniku moču. Vnútorná vrstva tomu zabráni. Pokiaľ je plastelina veľmi roztiahnutá, tak takisto není schopná toho pohybu. Nezareaguje mi na zakašľanie, nezodvihnú sa svaly hore. Toto sa vyšetruje pri teda vaginálnom vyšetrení svalov pánového dna, kedy ja vyzvem ženu, aby vtiahla svalstvo pánového dna, aby povolila svaly a vyhodnocujem teda, aká je sila, aká je výdrž
vnútorných svalov a na základe toho nastavíme terapiu, či treba svaly uvoľňovať alebo treba svaly posilňovať. Je taký mýtus, čo vnímam všeobecne, že si myslíme, že svaly pánového dna treba hlavne posilňovať. Nie je to celkom tak. Myslím si, že takéto posilňovanie na zastávke a niekde v autobuse a podobne, že len zaťahovať a vťahovať nerobí dobre. Mám s tým skúsenosti, že skôr to môže spraviť aj opačne, ako zhoršiť prípad. Čiže väčšinou, aj momentálne v ordinácii sa mi deje to, že učím ženy relaxovať svaly pánového dna, pretože oni keď sú ako tá plastelina, nevieme s nimi pohnúť, najprv sa ich musíme naučiť vedieť zrelaxovať a potom sa ich učíme do správnej miery posilňovať. Okrem stresovej inkontinencie máme ešte aj urgentnú inkontinenciu. To sú prípady, kedy ja mám nutkavý pocit na močenie, musím chodiť často cikať, každú hodinku, niekedy aj v noci, 1-2 krát, to už je mimo normy. Pri urgentnej inkontinencii pracujeme tiež veľa s relaxáciou, pozeráme sa tam opäť, či sú svaly pánového dna vypäté, oslabené. Pracuje sa teda aj priamo so svalmi pánového dna, ale teda učíme sa aj ako tú urgenciu zvládať. To znamená, že keď ja mám takýto pocit, tak snažím sa to najprv nejakým spôsobom predýchať, pretože je to na neurologickom podklade. Snažím sa dostať teda nejakým spôsobom do relaxu a takto sa trénujem, aby som oddialovala vlastne tú urgenciu tej potreby na vecko. Na prvom obrázku je prípad, kedy ja mám plný močový mechúr, prídem na vecko a neviem sa vycikať. Aj takýto typ máme, ale skôr sa teda najčastejšie stretávame so stresovou alebo urgentnou a takisto ešte môže byť zmiešaná inkontinencia, čiže je stresová s urgentnou v jednom balíčku. Otázka na menštruačný cyklus a ako behať počas menštruácie. Za mňa počas menštruácie nebehať. Ja si myslím, že by sme mali vtedy si dopriať oddych, by sme sa nemali naháňať a my ženy nie sme stavané na to, aby sme boli ako roboti. Potrebujeme určitý kľud a relax. Máme toho podľa mňa dosť v dnešnej dobe aj mimo športových aktivít. Samozrejme, že ten šport sa dá v rámci cyklu pekne rozvrhnúť. Ja keď mám ten menštruáciu a som teda športovkyňa, nebavíme sa o profesionálnych športovcoch, to je to trošku inak. Ale teda vy ako aktívne bežkyne by som vám doporučila zvoliť jednoduchší druh cvičenia. Samozrejme závisí to aj od toho, že či užívam hormonálnu antikoncepciu, vtedy tá moja menštruácia vyzerá inak, ako keď neužívam, čo sa týka bolestivosti, krvácania a podobne. Takže je to na individuálnej báze. Niekto má toho viacej práci, v rodine, podobne, takže vie si tú energiu rozložiť v rámci mesiaca. Niekto má obmedzenejšie možnosti. Tak skôr si myslím, že by bolo dobre pozrieť sa na to z tohto pohľadu, ako to každý máme. Chcela by som povedať ku Kegelovým cvikom niečo. Možno teda ste už počuli o týchto cvikoch. Sú to cviky, ktoré sú zamerané na posilnenie a uvoľňovanie svalstva pánového dna. Ako som už spomenula, mýty typu posilnené na zastávke alebo niekde v obchode, v rade. Myslím si, že keď začíname s cvičením svalstva pánového dna, tak by sme mali začínať relaxovanie v kľude, niekde, kde naozaj sa viem sústrediť na vnútorné svalstvo, tým, že ja si tie svaly nevidím, nahmatať si ich viem, ale pokiaľ nebola som inštruovaná, tak väčšinou nevedia baby, že čo, kde, ako majú.
Čo môžeme spraviť je to, že teda ľahnem si doma na chrbátik a skúsim si navnímať vôbec, čo tie svaly robia. Tak ako sme si ukazovali na začiatku s dýchom, skúsim sa len nadýchnúť, položím si ruky nad podbrúško a vnímam pocit v svaloch panvového dna, či s tým dýchom ja cítim pokles a s výdychom, či cítim jemné zapojenie. A do tohoto si môžem začať vťahovať svalstvo panvového dna a povolovať. Pri cvičení sa pozerám na to, či fungujú všetky 3 vrstvy svalov panvového dna, pretože, ako som vravela, zvierače, vonkajšia vrstva, tam určite pôjde do vtiahnutia. Ja potrebujem ale zapojiť aj vnútorné vrstvy. To viem, že sa deje vtedy, keď cítim v podbrúšku mierny tlak, ako keby som si vo vnútri brúšku zapínala zips smerom hore, vtedy viem, že áno, tá vnútorná vrstva ide. Pokiaľ už ja mám celkom dobrú silu svalu panvového dna, tak viem navnímať aj jednotlivé strany vo vnútri, že tie svaly sú uložené v podstate do kruhu a viem si tam porovnať, či mi ide viacej pravá, ľavá strana, spredu alebo zozadu. Ale to už je taký vyšší level tréningu. Lebo tu je pekne znázornené, ako sa kontrahujú, zapájajú svaly panvového dna a ako sa relaxujú, ako by to malo vyzerať. Pri cvičení kegelových cvikov, teda pri cvičení svalov panvového dna, rada používam cvičenie s predstavou, tým, že ja si svaly teda nevidím, ako biceps, neviem si to skontrolovať, tak tá predstava naozaj pomáha, môžete si to skúsiť doma. Predstavte si napríklad, že svaly panvového dna sú ako špongia, že zo spodu mám takú špongiu, ktorá je plná vody a ja sa ju snažím vyžmýkať. Skúste si to spraviť teda s predstavou a potom bez tej predstavy a porovnajte si, ako to funguje. Čiže jedna vec je, že ja tú špongiu žmýcham, že ja zapájam svaly panvového dna, vťahujem. Druhá vec je, že ja musím cítiť, ako sa mi tie svaly uvoľňujú, ako ja púšťam tú špongiu späť, ktorá je vyžmýchaná, vracia sa mi do svojej pôvodnej veľkosti, do svojho tvaru. Čiže cítim, ako povolujem, idem plynule do relaxu svalov panvového dna. Pokiaľ by sme cvičili len na posilňovanie svalov panvového dna, na vťahovanie, tak by sa mohlo stať, že by sme si preťažili vonkajšiu vrstvu svalov alebo jednotlivé niektoré štruktúry a tým pádom by sme nevyriešili našu problematiku. Že to je v tých prípadoch, keby sme len sa sústredili na rýchle vťahovanie, na počet opakovaní. Pokiaľ by som ja nemala vnímaný relax a nemala dobrú kvalitu toho pohybu do vťahnutia, do povolania, tak by mi to mohol ten môj problém zhoršiť. Tak, môžete si predstaviť teda prácu so špongiou a môžete si predstaviť aj takúto medúzku. Tak to by nám to mohlo pomôcť zápojením vnútorných svalov, čiže idem vtiahnutia, krásne idem do povolenia. Dobre. S cvičením začínajte, keď si to budete chcieť teda skúsiť, tak začnite pláhu na chrbte, potom si môžete láhnuť na brúško, v tejto pozícii skúsiť vtiahnuť svaly. Pokiaľ vám to pôjde v základných polohách, tak môžete prejsť do sedu a potom aj do stoja. V každej inej pozícii sa svaly trošku inak zapájajú a inak ich cítiť. Ak máte doma nejakú pomôcku, ako venušine guličky, tak môžete si pomôcť tým. Prípadne, ak máte ochotného partnera a budete spolu, tak môžete aj ho poprosiť a dávam spätný feedback. Áno. Dobre. Ak máte nejaké otázky, myslím si, že teraz je priestor na to, že by sme si odpovedali. Ja mám otázku. Mikrofón neviem zobrať so sebou. Mám len potiaľ to. Po pôrode, akože ja som taký starší ročník a v tej dobe nejako som nemala tie informácie, že treba pracovať či už aj s jazbou a neviem čo, hej, alebo cvičenia na diastázu a tak ďalej. Do akej doby je možné robiť vlastne, alebo je šanca napraviť tie veci? Do akej doby po pôrode? Záleží, či máte nejaké problémy, lebo niekedy cvičiť netreba.
neznamená to, že záleží, aký bol pôrod. V prvom rade otázka. Keď je pôrod OK, tak nemusím sa tomu... Proste veľa vecí, ktoré som teraz už viem, ale by som nevedela a som teda nerobila. Čiže... Ale rozumiem otázke. Stále sa dá pracovať aj s jazvou, aj po sekcii s jazvou, aj s brúškom. Pokiaľ není znecitlivené brúško, že by bol už na neurologickom podklade väčší problém, tak čo sa týka práce a funkcie svalov, tak tam stále ja viem ovplyvniť. A pokiaľ je jazva aj že zrastená, že už je vlastne taká tvrdá. Pokiaľ sú väčšie zrasty, tak niekedy sa to už chirurgicky rieši. OK. Ale v každom prípade sa dá na vás obrátiť a viete áno, poradiť, že... Áno, samozrejme. Nech sa páči, rada sa pozrieť. Ďakujem. Chodí ku mne teraz 80-ročná pani, ktorá začala cvičiť kegelové cviky, lebo sa o tom dočítala a ona chce cvičiť, tak napríklad. No? Takže chcela by som sa opýtať, teda chodím na trampolíny a hovoria, že teda je to zlé na ženské veci a že či je to pravda alebo mýtus. To bola veľmi dobrá otázka. Ja všeobecne trampolíny vravím, že nie. A keby som to mala dať v percentách, tak pre 20% žien OK, ale vo veku alebo v období pred deťmi a pôrodmi. Pri skokoch na trampolíne sa deje to, že dnes vnútorné svaly pánového dna sa nezapájajú. Ja síce skočím, idem dole hore, ale vnútorné svalstvo to nerobí. Vnútorné svalstvo pri každom skoku padá dole, dole, dole. Ja ho tam vedome nezapájam. Tie vnútorné svaly ja potrebujem vedome zapojiť, čo zapojím pri pilatese, v silovom tréningu viem a podobne. Čiže ak ja mám problém, ak sú moje svaly preťažené, oslabené, je tam nejaká trauma, tak tým skákaním sa to môže dosť zhoršiť. A také šliadlo? Záleží, že koľko. Ako vo všeobecnosti ani skoky nie sú zlé, ale vyslovene jumping, takýto, tak ty si ešte mladá, si to ešte môžeš dovoliť. Koľko? Ešte nemáš deti. Takže je to v pohode. A tak sú ženy, ktoré si dajú intímku a idú skákať, lebo im to robí dobre, čo ja chápem, že spotrebuje niekto v tej dynamike vyventilovať, ale sú aj iné spôsoby. Skoky sú naozaj vyslovene dokázané, že najhoršie cvik alebo cvičenie pre pánové dno. Ja som sa chcela spýtať tým trampolínam, že môže to potom spôsobiť teda, že žena potratí? Keď je tehotná, chodí skákať na trampolíny. Nie, chodí skákať na trampolíny, neviem, 2, 3, 4 roky a otehotne. A potom vlastne to môže spôsobiť to, že vlastne tie svaly sú voľne potratí, že vlastne to tam... Keď je žena zvyknutá na to, že skáče, jej svaly sú na to zvyknuté, tak tam sa na to prihliada, že OK, ale určite by som tempo znížila. To isté platí u športovkyni, aj keď ja ako fyzioterapeutka by som radšej športovkyňu pripravila už na tehotenstvo, že rozvoľnila celý sixpack, ako všetko povoliť. Ale u tých profesionálov je to ťažko. Oni už sa aj s tým rátajú, že skončia sekciou. Áno? Ja mám otázku, keďže som športovkyňa a mám dieťa. Mohlo spôsobiť to, že som behala počas tehotenstva a vlastne aj predtým to, že napríklad moje brušné svaly boli natoľko pevné, že som nakoniec musela rodiť sekciou? Má to taký vplyv? Áno, má to taký vplyv, tak už si to sama na sebe pocítila. A dokonca aj pri tej sekcii gynekológovia, pôrodníci sa sťažujú u športovkyň, že im je náročné ten brušný sval otvoriť. Tak pevné svaly, že aj pri tej sekcii majú veľakrát problém. Ja mám otázku teda z tej druhej strany, tých ešte čo nerodili, tých mladších, že ako sa pripraviť na to, že chcem športovať, lebo od malička športujem a
že zároveň akože nedá to do takého extrému, aby sa nestalo, že potom zbytočne ísť nie zbytočne, ale proste dojde k tej sekcii, že aby to bol prirodzený pôrod. Čiže ako sa pripraviť napríklad na to? Ako sa pripraviť na tehotenstvo či na pôrod? Áno, čo sa týka z tej športovej stránky, že teda akože cca ženy už približne chcú, vedia, že v nejakom čase teda chce byť tehotná, že čo pred tým robiť, alebo aké zvolní teda, alebo... Aby tak dopadlo aby to niečo, áno, do tej sekcie. To najlepší tvoj fyzioterapeut, keď si ťa pozrie, aké máš brušné svaly, aj preťažený priamy brušný sval, nie je OK. Sixpack nie je OK z môjho pohľadu, ani tuhý priamy brušný sval nemusí byť aj vyslovene, ale teda spôsobuje to a prenáša sa napätie smerom dole do svalstva pánového dna. Čiže ja ženy prvorodičky učím vedome uvoľňovať svaly pánového dna, uvoľňovať častokrát aj brúško v tehotenstvo. Nevravím, že nemôžu cvičiť, aj cvičia, ale trošku iným spôsobom. Kde sa to brúško môže zapájať, ale väčšinou ten priamy uvoľňujeme. Keď si bežkyňa, tak môžeš behať aj v tehotenstve. To znamená, že žiadne brúšaky počas tehotenstva, lebo bohužiaľ, ja som vzhľadom na to, že sú sociálne siete, na internete, všelijaké hovadiny, dneska už je influencer každý a bohužiaľ ja som videla zo pár tehotných športovkyň, bežkyň, brúšakovali počas tehotenstva. Je to OK, alebo to nie je OK? No, ja som sa hneď zamyslela nad bábätkom v tom brúšku. Akože, neviem, čo. No, určite si myslím, že to nie je dobré ani pre ženu, ani pre dieťa robiť sklápačky a priame cvičenie na brúšny sval. No, nie. Dobre. Ešte máte nejaké otázky? Ja si tak drobne, že teraz čo si vlastne je napríklad menštruačné kalíšky a podobne, či to môže uškodiť viac ako napríklad tampón, alebo že aj to vnútorné, alebo tak je to tam niečo sa to dostíga, že či... Dobre, čiže otázka na menštruačné kalíšky a tampóny, či môžu uškodiť. Môžu uškodiť, pokiaľ sú svaly pánového dna preťažené. Čiže sú tuhé, ale väčšinou, keď toto je, že tam aj bolesť pri pohlavnom styku, alebo teda cítiš nejaký tlak po behu, pri behu, po cvičení, tak ti je aj nepríjemné dávať si tampón a kalíštek menštruačný. Ale myslím si, že to použiješ raz za mesiac vo všeobecnosti neuškodí, aj keď ja veľmi nie som za tieto pomôcky, lebo väčšinou ženy majú vypäté svaly pánového dna. Tak nohavičky sú fajn. Ale tak záleží, že aký je ten menzes, no, kedy si to. A čo máš, keď bežíš, alebo beháš a vieš behať počas menštruácie, tak tam veľa nenavymýšľaš, no. Dobre. Máme hotovo? Dobre, ak by ste sa chceli niečím inšpirovať alebo pozrieť si nejaké tipy rady, tak ma nájdete na Instagrame ako gynekologická fyzioterapeutka. A ak by ste chceli prísť sa nejak čeknúť, tak pracujem v Bratislave na klinike Aura Medica. Na stole máte letáčiky, tak nech sa páči. Super, ďakujeme pekne. Ďakujem.